11. apríl sa do histórie mesta zapísal veľkými písmenami. Práve v tento deň v roku 1945 bolo mesto oslobodené Červenou armádou od okupácie nacistickými vojskami. V dôsledku pandémie sa nemohlo konať tradičné spomienkové kladenie vencov na námestí Mieru. Avšak ani tento rok, na 76. výročie oslobodenia, predstavitelia mesta nezabudli položiť veniec a pokloniť sa pri pomníku padlých. V histórii každého národa i mesta je niekoľko významných medzníkov, ktoré si treba pripomínať. Výnimkou nie je ani Holíč. Primátora sme sa preto spýtali, čo pre neho znamená oslobodenie mesta. V prvom rade ma hlavne mrzí, že je prázdne námestie. Ale bohužiaľ tie opatrenia a vyhlášky, ktoré musíme dodržiavať, tak vedú k tomu, že nemôže byť žiadne zhromažďovanie, čiže rád by som tu privítal nielen žiakov z základných škôl, ale samozrejme aj našich študentov zo stredných škôl, zástupcov politických strán, poslancov mestského zastupiteľstva či zástupcov rôznych občianskych združení. Už druhý rok, bohužiaľ, to tak byť nemôže. Ja som presvedčený, že ten ďalší rok už si pripomenieme aj my tu v Holíči 11. apríla oslobodenie mesta. Samozrejme, bola tu reč o obetiach. Ja som bol vychovávaný vždy v úcte k slobode. A keď ako najvyššiu hodnotu vyznávame samotný život, tak život bez zdravia, lásky a samozrejme slobody je zlý, nekvalitný. A proste toto sú atribúty, ktoré sú s normálnym žitím automaticky spojené. Život bez zdravia je ozaj ako taký vojnový stav. Život bez lásky, cítite sa sám a spútaný, lebo prirodzene je, že človek je tvor párový. A život bez slobody je ako kvet bez vody. A tú slobodu, ktorú dnes tu máme, niekto musel priniesť. A dnes aj mená tých obetí, samozrejme, že tu na našom pamätníku sú vytesané mená aj obete prvej svetovej vojny, ale teraz sa bavíme o tom 45. roku, že tie obete niekto musel priniesť, aby sme my mohli v tej slobode pomaly 80 rokov žiť. Za to im patrí veľká vďaka a veľká úcta. Mnoho ľudí, najmä mladších, podceňuje vojnu a nechápe jej dopad na ľudí. Slobodu berú ako samozrejmosť. Chvala Bohu, aj keď už som v zrelom veku, mužskom, chvala Bohu, ani ja som vojnu nepoznal. Čo sa týka slobody a neslobody, či tí starší, zrelí alebo tí mladí teraz zažívajú určitú formu neslobody. Bohužiaľ, tá je vygenerovaná tou zdravotnou situáciou pandemickou. A dnes pri tých skúsenostiach, ktoré už za tých ostatných 13 mesiacov máme, už si vieme aj tú slobodu ináč vážiť. Je to zložité, keď máme zákaz vychádzania. Samozrejme, oproti tomu stanému právu, ktoré bolo pred tými vyše 80 rokmi, myslím si, že dnešný zákaz vychádzania je slabý čajový odvar. Lebo to bolo čosi hrozné, keď ste vyšli von, nemohli ste a mohli ste byť zastrelení. Bolo čosi nepredstaviteľné, keď chlapec sa pozrel a páčila sa mu dievčina do očí, pozrel sa do očí a páčila sa mu dievčina, ktorá bola príslušníkom iného etnika a on s ňou nemohol fungovať, nemohol s ňou chodiť. A úplne najväčšia tragédia aj nášho národa bola, že sme posielali vlastných ľudí, či už to boli Židia, Rómovia, rôzni politicky v úvodovkách nepriatelia vtedajšieho režimu a aj ľudia, ktorí vyznávajú ten slobodný život dnes, boli deportovaní do koncentračných táborov a tam likvidovaní. Čiže sloboda je atribút, tak ako som povedal, ktorý k životu patrí, ktorý si musíme vážiť a ktorý nám priniesli tí, ktorí sa toho konca vojny nedočkali. Priniesli nám slobodu, obetovali za to život, stratili svoje rodiny, aby sme my mohli zakladať rodiny svoje.
Dúfame, že budúci rok si 77. výročie oslobodenia nášho mesta uctíme už tradične s predstaviteľmi mesta, zástupcami politických strán i organizácií, ale najmä s holíčanmi, kedy budeme môcť položiť veniec pri pomníku padlých.